12.12. sa konajú voľby do Akademického senátu Filozofickej fakulty UPJŠ v priestoroch budovy Sokrates pred školskou jedálňou v čase od 9. do 13. Akademický senát Filozofickej fakulty sa skladá zo zamestnaneckej časti a študentskej časti, má 24 členov, z toho 8 členov je z radou študentov. Každý študent má právo izvoliť a má právo aj kandidovať do Akademického senátu. Všeobecne sa prihlásilo 16 študentov z radou jednotlivých študijných odborov. Každý vlastne by mal mať záujem, aby mal jeho odbor zastúpenie v tom akademickom senáte. To znamená, že je predpoklad, že študent, ktorý študuje istý odbor, bude hájiť záujmy toho odboru, tej katedry, ktorú študuje.